No, ako je na tom? Zle. Primár mal pravdu. Chochp. Spirometria preukázala radikálne znížený objem vašich pľúc. Budete sa musieť liečiť, ale musím vás upozorniť, že táto choroba sa nedá vyliečiť. Dá sa iba udržiavať. A budete veľmi náchylná na infekcie dolných dýchacích ciest, zápaly priedušiek, zápaly pľúc a podobné. Mm-hmm. A z čoho to mám, pán doktor? Zrejme z pasívneho fajčenia. No, nie zrejme, ale takmer naisto. Na 99,98%. Čo to tu trepete, pán doktor? Prosím. Ja som si to čítal, takú štúdiu. A sa tam písalo, že pasívne fajčenie nevadí. A kde ste čítal tú štúdiu? A kde? Kamarát mi to poslal. A on sleduje aj tie iné prúdy. Iné prúdy? No, štúdia, ktorú spomínate, bola publikovaná v roku 2008 tímom neakreditovaných albánskych vedcov. To, čo tvrdila, sa jej žiadnym zásadným spôsobom nepodarilo preukázať. Ale vy ste nejaký pofiderný, doktorko. Toto mohlo by si, prosím ťa, prestať sa hádať s pánom doktorom o niečom, čomu ty vôbec nerozumieš. Celý život som ťa prosila, aby si s tým fajčením prestal. Áno, že mi to vadí, ale ty nie. Namiesto toho mám smrteľnú chorobu. Ášenka. Že si ma nevážiš, keby si ma vážil, tak to neurobiš, áno. A ja končím, áno. Ešte dnes podám žiadosť o rozvod. A vám ďakujem, pán doktor. Saška, Saši, Sašenka, Saška, Sašenka, Saša. No, čím sklameš ženu viac? Keď myslíš iba na seba? Alebo keď na ňu nemyslíš vôbec?